Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri a React.js. Venujeme sa tu tréningu. V minulom dieli sme sa oboznámili s novým interfejsom. Máme teraz na výber nejaké možnosti. A čo je našou úlohou? Máme zmeniť štartovné pole, úplne ho prehodiť, kto bol prvý, bude posledný. Formula 1 stráca divákov rok za rokom. Aby organizátori túto show vylepšili, tak si vymysleli takú novinku, že zmenia úplne poradie tímov. Ten, kto mal ísť prvý, pôjde posledný a tak ďalej. Tu máme štartovné pole, ako to malo byť. Ferrari, McLaren, Williams. Ale my to prehodíme. Na prvom mieste bude Williams, McLaren si nepolepší a nepohorší, ale Ferrari bude posledné. Takže máme pole reťazcov. A máme teda zobraziť štartovné číslo a potom meno tímu. Takže k tým tímom sa dostaneme pomocou props tímy, pretože meno toho atribútu je tímy. Najskôr to pole prehodíme to poradie, využijeme metódu reverse a potom použijeme metódu map. Ten teraz používame aj index, takže prvky toho pola sa budú volať team a zaujíma nás aj index. Ten index využijeme na kľúč, máme tu aj nejakú triedu, takže chceme zobraziť index, ale index je číslovaný od nuly. Takže aby nám to nezobrazilo 0, 1, 2, musíme ten index zvýšiť o 1 a potom meno týmu. A všimnime si, že za to bodkové medzera. Takže z týchto dvoch si vyberieme tú možnosť, kde máme za bodkovú medzeru a to je v tomto prípade. Takže malo by to byť Ačko. Dáme si to otestovať a všetko je v poriadku. Môžeme si vyskúšať aj submit. Uvidím, koľko budem mať percent. Opúšťal som túto stránku kvôli natáčaniu videa, takže vidíte, že mi to ubralo percenta za sústredenosť a za rýchlosť. Ale elegancia, vytrvalosť a presnosť bola 100%.